Mesto Košice už začalo so zimnou údržbou. Oficiálne ju Kosic spustil 1. novembra. Pred samotným snežením už mestský podnik zabezpečil preventívny posyp napríklad na terase, v Kavečanoch aj na Jahodnej. Samozrejme rozmiesňujeme aj zábrany proti závejom snehovým. Sú to aj príprava nejakých tých skládok na posipový materiál a samozrejme nesmieme zabudnúť ani na peších. Zimnú údržbu bude zabezpečovať takmer 160 ľudí. Mestský podnik nasadí na cesty 26 mechanizmov, tri majú v rezerve. Počas tejto sezóny sme mysleli aj na vozový park, aby sme opäť skvalitňovali tie naše služby, takže zakúpili sme nové vozidlá, tri nové sípače a jeden zametač sípač. Počas zimnej sezóny sa so svojimi podnetmi napríklad o neprejazdnosti ciest môžete obrátiť priamo na bezplatnú zelenú linku spoločnosti. O chodníky sa okrem kositu stará aj správa meskej zelene. Celkovo zabezpečuje údržbu na ploche viac ako 6000 čtvorcových metrov. Ide najmä o lokality v starom meste, kde sa nachádza najviac meských parkov. Správa meskej zelene zabezpečuje od 15. novembra starostlivosť na, mesky, na chodníkoch prevažne nachádzajúcich sa v zelení. Jedná sa o chodníky pieskové, dlažobné a prechody cez mestskú zeleň. Chodník pred rodinným domom či bytom musí očistiť od snehu jeho majiteľ. Táto povinnosť mu vyplýva zo všeobecno záväzného nariadenia mesta Košice o zimnej údržbe. Za to zodpovedá vlastne vlastník nehnuteľnosti alebo správca danej nehnuteľnosti a nespráva mestskej zelene. My sa staráme iba o chodníky, ktoré sú v parkoch. Vlastníci bytov musia vyčistiť svoje chodníky každý deň do 6 hodiny ráno. V prípade zlých poveternostných podmienok sa upratuje aj počas dňa.